Po týme dekády Bayernu Mníchov pokračujeme tento týždeň francúzskom, kde zakotvíme pri parískom celku. O čom bude dnešné video? Pozrieme sa na najlepšiu denásku že v tejto dekáde, kde nás čakalo viacero otáznikov, no a museli sme lúšiť aj súboj Mbappé vs. Neymar a to už stojí za pozretie. Volám sa Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Nezabudnite na Venoce potešiť vašich blízkych našim futbolovým merčom, určite budú mať radosť tí, ktorí milovali futbal viac než svoje ex -priateľky. Link nájdete v popisku. Táto dekáda definuje v zostupe, že príchodom Qatar Sport Investments, ktorá prezala klub v roku 2011 a výrazne ovplyvnila jeho smerovanie v tejto dekáde. Veď PSG skončilo v sezóne 9-10 v Ligue 1 až na 13. mieste, sezóna 12-13 už bola s titulom. Ako ale vyzerá najlepší tým tejto dekády francúzskeho veľkoklubu? Obrovské investície nám priniesli viacero zaujímavých otáznikov. Ako formáciu som tentokrát opäť zvolil rozostavenie 4-3-3, ale v neskoršej fáze videa uvidíte, že pôjde o akýsi hybrid, a že si rozostavenie zostavenie kľudne môžeme upraviť aj do diamantu, ale tak začneme to dávať do formácie 4-3-3. Takže začnime. Brankár. Salvatore Sirigu. Post brankára bola jedna veľká neznáma. PSG hoci je klub svetových rozmerov, nejakú výraznejšiu brankárskú osobu nikdy nemal. Výnimko je Gianluigi Buffon, ktorý prichádzal do klubu ako legenda, no v klube nakoniec zotrval len jeden rok. Ostatní brankári boli kvalitatívne veľmi podobní. Trap, Areola, Sirigu, ťažko vybrať jedného. Nakoniec som si zvolil talianského golmana, ktorý bol v klube najdlšie odchytal najviac zápasov. Ale určite to není žiadna svetová extra trieda. Ten samotný post brankára je v PSG strašne zvláštny, časté rošády, pravidelne hrajú bez jednotky, no zmeni to môže až Keylor na vás, tak uvidíme ako to dopadne. Sirigu odchytal v drese PSG 190 zápasov, inkasoval 149 gólov a 84 krát si udržal čisté konto. Akého gólmana by ste si vybrali vy? Napíšte do komentára. Favoritu jednoducho nie je žiaden. Pravý obranca, Dani Alves. Aj na pozícii pravého beka bolo poriadne husto. Gregory van der Ville, Thomas Meunier, Serge Aurier, no opäť veľa hráčov, ich častá fluktuácia a výraznejšie výkony možno len od dvojice Meunier Alves. Práve brazilský bek patrí v dlhodobom meradle medzi najlepších bekov celej futbolovej histórie. Jeho výkony boli aj v čase angažma v PSG stále vysoké a to už bol v pokročilom veku. Dani Alves dokázal pokračovať v úspešnom težení aj v Parku princov z PSG vyhral dva ligové tituly a svojimi kvalitami dokázal pomáhať týmu natoľko, že ho v čase krízy v strede poľa dokázal manažer Tomás Duchel využiť aj tam a to je len dôkaz, akým skvelým futbalistom Daniel Alves je, či už ho máte alebo nemáte v skutočnosti radi. Stoper Tiago Silva ten je symbolom nového projektu PSG a prakticky je jeho lídrom od jeho príchodu v roku 2012, kedy prestúpil za vtedy neuveriteľnú čiastku za stopéra, takmer 45 miliónov eur. Za ten čas odohral brazilský stoper v drese Parížanov 296 zápasov a je jednoznačne najlepším stoperom, aký kedy za Paríž hral, možno aj v celej futbolovej histórii. To ale nechám na vás. Silva vyhral za tie roky 6 ligových titulov, francúzske poháre, no jedno chýba. Liga majstrov, ktorú sa každý rok parížsky celok neustále snaží, no a 35 ročnému Silvovi už veľa času neostáva. Či sa mu to podarí tento rok ostáva otázne, je ešte prískoro hovoriť o nejakej konkurencii sa baviť ani nemusíme. Silva je jednoducho legenda klubu, ktorá si dlhodobo drží svoj vysoký futbolový štandard. Druhým stoperom k Brazilčanovi Silvovi bude ďalší Brazilčan, ktorý je v klube od roku 2013 a stále má len 25 rokov. Bude ním teda Marquinhos, ktorý pokračuje v šľapajách Brazilčanov v parískom celku. Ten odohral v drese PHA už 262 zápasov a nie je tak ďaleko od svojho veľkého učiteľa Tiaga Silvu, ktorého často súžovali zranenia. Na rozdiel od silu má len pekligových titulov a vieme s určitosťou povedať, že ak v PSG zotrvá aj naďalej, raz svojho veľkého učiteľa v parku princov jednoznačne prekoná. Markinhos je známy pre svoju spolahlivosť a jeho univerzálnosť neho robí aj skvelého defenzívneho záložníka, kde už veľakrát nastúpil a dokázal, že to už nebude len búrač, ale že vie aj pár skvelých hlopnú rozdať. Čo sa jeho konkurencie týka, tak opäť asi žiadna. OK, bol tu David Luiz, Alex... Aj súčasná generácia stoperov PSG je veľmi silná, ale jednoducho na dvojicu Markinho Silva nemá nikto a to je jednoducho fakt tejto dekády. Poďme na trošku zložitejší post. Ľavý obranca Maxwell. Na ďalšieho brazilčana sa už možno trošku zabudlo a v hlavách nám kolujú mená ako Kurzava, Dine či Bernard, no Maxwell prevyšuje každého z nich. Brazilský ľavý bek hrával v Paríži od roku 2012 do roku 2017, a za ten čas sa jednoducho na ľavej strane nikto neusadil tak výrazne ako tento zodpovedný brazilský futbalista. V drese PSG odohral 214 zápasov, povyhrával ligové tituly a bol skvelým nedoceneným futbalistom, ktorý taktiež budoval nové dejiny francúzského klubu. Defenzívny záložník Tiago Mota. Opäť možno meno, o ktorom sa tak nehovorilo, ktoré nebolo tak často spomínané, no aj na ňom bola postavená úspešná dekáda PSG. Do klubu prišiel v januári 2012 a zatrval v ňom až do konca kariéry v roku 2018. Práve po jeho odchode padla celá záloha, ktorá nabrala opäť potrebné parametre až v tomto lete. Mota bol ten, čo to celé roky držal pohromade a dával týmu potrebnú istotu, pokoj a defenzívnu stabilitu. Mota odohral za 6 rokov v klube 231 zápasov. Samozrejme produktivitu nemôžeme brať ako meradlo kvality a vyhral 5 titulov v Ligue 1. Jeho konkurenciou bol Adrien Rabiot, ktorý bol v klube odchovaný, odohral približne rovnaký počet zápasov a kvalitatívne na tom Rabiot tiež veľmi dobre, ale rozhodol som sa pre Motu práve pre tento obrovský vplyv, ktorý v klube zanechal a túto voľbu absolútne neľutujem. Zároveň by sme museli aj meniť rozostavenie. Stredný záložník Marco Verati Ďalší zo so symbolov nového projektu PSG, hráč, ktorý je v klube už od roku 2012 a to by ani človek nepovedal. Verati prestupoval do parku princov z Peskary za 12 miliónov eur a za ten čas sa vypracoval na jedného vynikajúceho stredného záložníka, o ktorého má záujem každý futbalový manažér. Talianský stredopolier odohral v DCP že už 292 zápasov a to má stále len 27 rokov, v ktorých strelil 9 gólov a pripísal si aj 47 asistencií. Ale opäť, veľa týho jednoducho nemôžeme súdiť na základe nejakej produktivity. Tá nikdy nebola jeho silnou stránkou, skôr ide o iné veci, ako zachytené prihrávky, vybojované lopty, prihrávky, ktoré začínajú útok a podobne. Vedatý konkurenciu jednoducho nemal a to je myslím všetkým jasné. Stredný záložník Angel Di Maria Prichádzame k prvému hráčovi, ktorý bude pre náš systém viac než len dôležitým hráčom a prakticky či už v Reále Madrid alebo aj v PSG z toho vždy tieto týmy ťažili. V našom týme prevezme pozíciu ľavého stredného záložníka, ktorý má na rozdiel od motu a vedatý ho skutočne ťah na bránku, dokáže ľavonohou z ľavej strany centrovať, posílať finálne prihávky a byť tým tvorivým, ťahovým prvkom celej našej zálohy. O jeho ďalších úlohách v týme a celom fungovaní našej jedenáctky až v závere. Teraz späť k nejakým základom o argentínskom futbalistovi. Ten je súčasťou klubu od roku 2015, kedy prichádza do hlavného mesta Francúzska za 63 miliónov eur z Manchester United. Di Maria odohral v drese kniežat už takmer 200 zápasov, konkrétne 198, strelil 77 gólov a pripísal si aj 78 asistencií. Argentínsky univerzál nastupuje aj najgalej na rôznych pozíciách, v strede zálohy z pravého či ľavého krídla je to dosť pestré, u mňa je v strede zálohy, sami uvidíte prečo. Pravý krídelník, Kylian Mbappé. Video nesie názov Bappe vs. Neymar a to je fakt, nie je to žiadny clickbait. Práve tu som sa rozhodol koho vyberiem, či to bude Neymar alebo Mbappé, pretože konkurencia na dvoch ďalších miestach je jednoducho oveľa ale oveľa silnejšia ako u týchto dvoch hráčoch. Keďže sa bavíme o týme dekády a nie o tom kto má väčší hype takže skutočne to bol súboj Mbappé vs. Neymar, ktorý vyhral mladý Francúz. K Neymarovi sa ešte vrátim pri poslednom poste, kde si to celé viac vysvetlíme. Mbappé je súčasťou PSG od augusta 2017, kedy prichádza z Monaka prv na hosťovanie a až následne na trvalý prestup za neuveriteľných 135 miliónov eur. Za ten čas sa vypracoval na jedného z najlepších futbalistov celého sveta a to má stále len 20 rokov. V PSG odohral za ten čas 98 zápasov, strelil z nich 69 gólov, a k tomu pridal aj 36 asistencií, z čoho nám vychádza, že má viac ako 1 bod na celý zápas. Neskutočné čísla tohto mladého fenoména. Koho by ste v zostave uprednostnili vy, bez ohľadu na to, aké ďalšie mená nás budú čakať? Brali by ste radšej Mbappého alebo Neymara? Napíšte do komentu. Útočník Zlatan Ibrahimovič Odchádzam ako legenda. Tak zneli posledné slova Ibru pred podpisom zlúvy z Manchester United. A skutočne je to pravda. Ibrahimovic sa nesmätelným písmom zapísal do histórie klubu a stal sa obrovskou legendou PSG. Svojimi kúskami bavil všetkých fanúšikov, nielen klubu, ale celého futbalu. Jeho legendárne výroky sú dnes už skvelým humorom. Zatan strávil pod Eiffelovkou 4 roky, odohral 180 zápasov, strelil 156 gólov a pridal aj 60 asistencií, čo je fakt mega. Ak by sme sa na to pozreli systémom v úvodzovkách kanadského bodovania, tak zaznamenal 216 bodov v 180 zápasoch. Neskutočné. Francúzsku Ligue 1 dokázal vyhrať 4 krát v rade. Ľavý krídelník. Edinson Cavani. Počkať, počkať. Veď Cavani nehral nikdy z krídla. No hral. Aj keď áno je to útočník, ale hral. Práve so Zlatanom. Ale nie, nie je tu preto. Je tu z iných dôvodov. Cavani je so 195 gólmi najlepším streltom celej histórie francúzského klubu, no a Zlatan okupuje druhé miesto. Preto bolo absolútne nemožné dať do zostavy iba jedného z nich, a šuptu na ich úkor Neymara, ktorý síce je rozdielový, je fakt skvelý, je obľúbený, ale treba sa na to pozrieť trošku dlhodobejšie a Cavani je jednoducho mašina, ktorá strelila takmer 200 gólov a bola pri všetkom podstatnom od roku 2013. To Neymar jednoducho nemôže rozchodiť. Opäť sa ale črtajú ďalšie varianty. Veď posad Máriu, Mariu, iba s dvojicou Mota Verratti a hraj s Neymarom, Bapem, Cavanim a Ibrom. Čo je na tom ťažké? Je tu ale jedno ale. Vždy robíme zostavu, ktorá by bola schopná odohrať minimálne nejaké semifinále Ligy majstrov a nie zápas s Brestom či Amien. Vždy chceme v zostave určitú stabilitu, niečo čo môže aj reálne fungovať, aj preto tu nie je Neymar. Viete si predstaviť kto by z takého týmu bránil ultraofenzívnych bekov napríklad Liverpoolu, Bape s Neymarom a čo trojčlená záloha Liverpoolu, vracal by sa Zlatan? Asi ťažko. Preto je to tak, ako to je. Poďme sa ešte spoločne pozrieť na úlohu Dimáriu a ako by tento tím fungoval, pretože áno, Cavani nie je klasické krídlo. A zda najlepšie je to vysvetliť možno na súčasnom Juventuse pod Sarim, kde hrá aj Ronaldo z krídla a stiahuje sa k Igainovi. Ľavé krídlo vyplňa potom Matuidi. Tuto funguje veľmi podobne. Dimária vykrýva v ofenzívnej fáze ľavé krídlo, čím umožňuje Cavani mu stiahovať sa do stredu, v defenzívnej časti bránime so 7 hráčmi, po prípade 8. -mi. Možno to nie je ideál, niečo čo by som preferoval, no je to jediný spôsob ako natrepať do zostavy aj Cavaniho a Ibru, ktorí si to určite zaslúžia. Ak by sa niekomu toto rozostavenie nepáčilo, kľudne si môžete z toho urobiť aj Diamant, ktorý je možno aj lepší, ale chcel som trošku zvýrazniť úlohu Di v týme. Ale tak prečo nie? Ibra kvázi ako tvorivý útočník, respektíve pod rotom. Pred Cavani a za nimi uspomínaná záložná trojica. Tak čo, páči sa vám tento tým, alebo by ste ho vyskladali úplne inak? Napíšte mi do komentára vašu najlepšiu denánskú péže v tejto dekáde. Pred dnešok sa už s vami ľúčim, nezabudnite sa pozrieť na náš merch, ktorý je k dispozícii za 399 českých korún. No a zdravíte Vilko, nazdar.